Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa a dnes budeme hrať hru Roblox. Vybral som si, že Survivor and Killer, takže tak. A možno budeme killer a možno budeme normálny človek. Teda uvidíme. Ešte musíme čakať 20 sekúnd. Jak ho odhodil. Dobre. Tak on to vyhral. Takže sme ani nemuseli čakať. Tu sa musí kupovať skiny. Tu sa musia kupovať skiny. Sa čo dáme? Dobre, všetci dávajú za to, tak aj ja dám. Možno to bude dobrá mapa, ja som toto ešte nikdy nehral. Teda jedenkrát možno. Dobre, bude mapa tu, ktorú sme vybrali a killer bude... Dobre, my sme to není. Sme normálny človek. OK, tak to som nečakala, dobre. Skúšame. Dobre, ja sa teraz mega sústredím. Dá sa nám vstúpiť do auta? Škoda. Dobre. Thank you. On ide po mne, jo? Zas. Dneska, ja zdrhám. On je furt po mne. What? A sme mŕtvi. Kam on išiel furt po mne. Dobre, to je jedno. Sme ako prvý mŕtvi, takže musíme čakať 3 minúty. Prepáčte, že dneska nevychádzali videa po obede. Nestihal som, lebo sme išli o 11. do zoologickej ekoparku. Kto tam bol, nech dá like a odber. A môžete dať aj bez toho. To by bolo nice. Dobre. Fakt by som chcel tých 50 odberateľov. Teda chcel by som ich. Veľmi. Takže... Fakt by som to chcel.
Bol by to veľmi dobre, bol by som šťastný a vyšiel by vlog. Takže možno bude nejaké video, dobre, 30 minútové. Zatiaľ mi napíšte nápady na video 30 minútové. Možno keď bude. Napíšte mi do komentov, ktoré hry by som si ešte mal zahrať okrem tej 30 minútovej. Trade, no ukáž. No on to zrušil, takže pohoda. Hej, kamo, ja som to mohol vyhrať, keby som chvíľku vydržal. Plus 5 coin, ok, to sa mi oplatí. Dobre, dáme poslednú hru, no posledné 2 hry teda, možno. A skončíme video. Aby som chcel tohoto sa hrám, hejda. Ten za 1000, ja mám 19 coinov. Fakt na nič. Dobre, hlasujeme. Jedám za basketbal. Dobre, dal som snad dobre. Lebo všetci dávajú za basketbal. No skoro všetci. Nie že všetci, ale skoro všetci. Yes, máme basketbalovú miestnosť. Neviem, či to je basketbalová miestnosť, ale asi. Dobre. A kto bude teraz killer? My to určite nebudeme. Aspoň si myslím. No. Hovorím. Dobre, už by to mohlo ísť. Mám Wi-Fi, takže... Ešte je tento. Ja som s ním už hral. Raz a on ma furt zabíjal. Jedenkrát som mal túto hru a on bol presne killer. Ja si doberiem toto. Dobre, toto všetko zoberám. Ježiš, on je blízko. Kamo. On je niekde za mnou. Tu bude potom východ, tak ja sa musím tuto volať kde schovať. Schovám sa tuto. Dobre. Ok, tak ja tu zostanem takto. Keď dáme 100 subs, tak odhalím svoje meno. Dobre,
tu veľa kto prebehol, ani nekto. Ale dobre. Dobre, tu je nejaký typek. Ešte sa to neotvorilo. Sem nepôjdeš. Tu už je moja skriňa. Ja tu musím čakať. Nechcem vidieť. Ja nechcem byť vidieť. Škoda, že sa tu nedá spektatovať killera. Help me. On je veľký blízko, podľa mňa, lebo odtiaľ to prišli help me. To je veľký typeček. Ja, ty si mi nechoď, odhalíš ma. Dobre, to tu je. Prosím, prosím. Jo, dali sme to. Fú, dali sme vín. Kámoši, dali sme vín. Takže končím video vínom a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.